Ahoj. Ideme pokamerovať detičky, dobre? Tu je Sámko. Sámko, púva. A tu je Timmy. Kamerujem detičky. Dami. Daminko. Ahoj, Dami. To sú naše. Ahoj, smejoš. To je technika, čo? Barborka. Barborka už dudel vyplula. Ideme budiť. A Kupko. Kupko, ahoj. Tebe svieti slniečko. Kupkovi svieti slniečko a už nám nesvieti. Ahoj, smejoš, Kupko. Kupko. Ideme búkať. Krásne, máme očka, krásne. Áno, slniečko. Slniečko mu svieti. No, ideme pozrieť tohto obžúvača vykuškených topánok. Edko, ukáž, ako ti chutia topánočky vikinkine. Už nie, už si zahodil. Edko. Ahoj, ty. Mne mama tiež hovorila, že najlepšie sme si zahrali s hrncom a so štipcami a varili sme si štipce. Vicky. A Dudku sme vypluli. Teraz mu ešte nedám štipce. Jasné.